Hore, sme na konci. Už viete HTML. Alebo minimálne viete, že je toho strašne veľa, čo sa dá vedieť. Ale nebojte sa, máte videá, môžete ich pozerať do kolečka dokola, ak chcete, ak vám potom srdce piští, ale pravda zostáva následovná. Najlepší spôsob, a v skutočnosti jediný spôsob, ako sa naučiť robiť stránky, je robiť stránky. Môžeš čítať knihy, môžeš napozerať si kopu videí, ale keď nezačneš robiť, nebudeš vedieť. Takže začni robiť a vec, že keď si nebudeš istý, tak si môžeš naspäť pozrieť jedno z tých videí a možno ti bude všetko objasnené a pôjde to. Garantujem, že to pôjde, veď však si šikovný človek. Pozri sa na seba, aký si šikovný. Minimálne máš dobrý vkus, lebo pozeráš moje videá. A dobrý vkus je polovica víťazstva. To je jedna vec, čo som chcel zdeliť na záver. Druhá vec. V epizóde o tabulkách som ukázal tento tool CodePen. A nebolo to náhodou, že som vychvaloval tento nástroj a tento spôsob šírenia kódu. Totiž, ak na mňa máte nejakú otázku, veľmi by mi pomohlo, keby mi zasielate váš kód touto formou. To, čo vám nefunguje, pekne si to vybudujte cez CodePen alebo podobný nástroj, uložte to. Šernite mi ho nejakým spôsobom, hoďte mi tento link do mailu, aby som ja mohol rovno vidieť, čo presne sa snažíte spraviť a prečo presne vám to nefunguje. Totiž je veľmi zložité vysvetliť veci ako kód, iba keď mi napíšete 2-3 riadky do mailu, že čo sa snažíte dosiahnuť, že vám to nefunguje, to mi veľmi nepomôže. Ak však naozaj reálne vidím váš kód, viem vám veľmi ľahko pomôcť. Podobné nástroje, existuje ich viac, ak sa vám nepáči CodePen, JS Fiddle je pravdepodobne najvymakanejší z nich a asi aj najkomplikovanejší na používanie. Evidentne je práve teraz padnutý dokonca. JS Bean je ďalší, taký možno môj obľúbený, kde veľmi jednoducho môžeme pridávať HTML, JavaScript, prípadne CSS, dostaneme output, je asi najľahší, najlepší z nich a neviem, prečo som nepoužil ten, ale CodePen je tiež super. Vyskúšajte si ich, vyberte si, ktorý chcete používať a veľmi by mi pomohlo, keby dotazy a otázky na mňa zasielate touto formou. Rýchlejšie zistím problém, rýchlejšie dostanete odpoveď a všetko toto. Tretia vec, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, že ste pozerali, dúfam, že vás to bavilo. A dúfam, že ste sa niečo naučili, že ste sa občas zasmiali. Ak čokoľvek z toho, to, čo som práve teraz vymenoval, je pravda, budem veľmi vďačný, ak poviete ďalej kamarátom, ak budete šíriť, zdieľať tento seriál, ak budete hádzať linky na vaše Facebooky, Twittery a tak ďalej, čokoľvek, čo používate v vašej besnej budúcnosti, veľmi budem rád. A duplom budem rád, keď im nepošlete rovno tej súbory, hej? Naozaj mi pomôžete v tom, aby som sa mohol najesť, aby som mohol pokračovať robiť ďalších seriálov. Ak vás to baví, tak vedzte, že mňa to baví. Hej, mňa baví učiť takýmto spôsobom, mňa baví robiť tieto videá. A keď sa vďaka tomu budem môcť najesť aspoň a nebudem musieť bývať pod mostom, tak aj aké dobre to bude. No úplne najlepšie to bude. No nech je ako chce, ďakujem. A ak by ste náhodou nemali dostatok informácií, tak existuje napríklad takáto stránka Move the Web Forward, ktorá obsahuje pekný rozcestník mnohým ďalším stránkam a blogom, ktoré sa oplatí sledovať pre informácie o HTML-ku, o CSS-ku, o web developmente. Sú tu odkazy taktiež na rôzne túly a nástroje, ktoré vám pomôžu s vývojom stránok a všeobecne vám to pomôže vo vašom programátorskom živote. Je tu kopa good stuff. Takže ešte raz ďakujem a majte sa pekne a buďte na seba dobrí, vy web developeri. Ja som Jablko a vidíme sa pri ďalšom seriáli. Napríklad o responsive web dizajne, alebo o JavaScripte a jQuery, alebo o niečom inom, taktiež dobrom. OK, čaute. Fade out, fading out, I'm just getting fading out, I'm just gonna fade out. Koleno, au, moje koleno, brm. Au.